Sú také dva základné predsudky o zelených strechách. Jedným je vlastne cena a druhým hmotnosť. Zelené strechy však nie sú vôbec také ťažké, ako by si niekto mohol myslieť. Už teraz sa robia bežne štrkové strechy a ten štrk predstavuje zhruba rovnakú hmotnosť ako extenzívna zelená strecha. To znamená, že všade, kde dokáže byť štrk, dokáže byť aj zelená strecha. A potom je tam tá cena. Pri tej celkovej investícii do domu alebo do bytového domu je už tá cena zelenej strechy absolútne zanedbateľná. Predstavuje to možno 1% pri bytových domoch a okolo 3% pri rodinných domoch. Avšak tieto náklady sa okamžite začínajú vracať v podobe ušetrených cien za energie, pretože nemusíte používať klimatizáciu, keď máte zelenú strechu, alebo ju teda ľudia používajú zhruba o 80% menej. Tá zelená strecha je takou ochranou tej hydroizolácie a po nejakých 10-15 rokoch nemusíme znova celú hydroizoláciu vymieňať, ale vydrží nám vďaka tomu povedzme 20 alebo 30 rokov.